Tu sú moji lyžiari, špeciálni, hore na zahrade. Takúto dráhu si uratrakovali, ukážem ju teraz. Fúk, uratrakovaná. A zase dareváci majú na mňa fintu, chcú do mňa hodiť gule. No, dobre. OK, dobre Maťko. Keď chcete, môžete ísť. Idete? Hej, ja idem. No. Fú, odštartovali. A to je Tanička? No poď, moja kráska. Ty si moje najkrajšie decko na svete. Dobre, hop. Toto je naša najkrajšia lyžiarka, jednotka Tanička. Práve teraz ide štartovať na lyžiach. Chvíľočku. Zoberieme. Chceš ísť s paličkou? Hej. Tak sa postav, priprav sa. Ja ťa podržím. Budem za tebou utekať, jasnačka, neboj sa, nemusíš sa vôbec bať. Dobre? No, takže priprav sa, nasmeruj si to dole a oni ťa čakajú, dobre? Dobre? No, nožky dopredu trošku, šťupneme si a ideš. Čau, čau. Tanička ide.